Začalo to pred 4 rokmi. Nová škola, noví ľudia, nové kroky. Po chvíli sme boli jedna partia, nehambili sme sa chodiť spolu do kina. Je to ako moja druhá rodina, nezabudnutelná je každá jedna hodina. Štvrtá C je proste super trieda, tu sa zabaví každý, aj keď vezmete deda. O show na hodine sa starajú Kubo s Gorom, učitelia si len hovoria, no s Bohom. Vyhni ruky do vzduchu a mávaj, mávaj, neprestávaj, dávaj, nevysedávaj, stávaj. Veď vieš, že štvrtá C žije, povedz žije, čo ti šije, on nás nikto nepije. Naša trieda predsa nikdy nespí, ak nejdeš s nami, tak radšej uhni z cesty. Kika, Denisa, Teres, Doroda, Lívia, to je naša dievčenská partia. Ej, cez šport, modeling a cestovanie, babi, ak má byť na pohľadanie, crossfit, bodybuilding a posilka, biceps nech rastie, to je logika. To je Igorova Danov denný štandard, ísť proti nim je vždy veľký azart. Touto cestou skúsil lísť aj Jaro, myslel si, že to bude jeho blaho. Posilke ho však chytila zimnica, preto ho musela prichyliť márnica. Poklanička bola aj bude Peťa Gaňová, príkazy dostáva od najvyššieho, teda odo mňa. Pomáha jej Ivon Sima, to doslova, aj keď tie nestíhnu povedať ani pol slova. Petrian z Budík a v Žiline je na 6. 20 jej nestačia ani na cestu, to asi nebude Simonina záľuba. Odkiaľ vlastne je? Kamenná poruba, v porovnaní s prvákom je to nový človek. So srdcami nezmizne ani keby čokoľvek. Jedným z troch, čo boli v Ekvádore, samozvaný aj ako El Salvatore. Na piatok do mesta ich nie je problém zohnať, pokecajú, ale nikdy sa nejdú ožrať. Ak sa chceš pridať, to mne vidia prekážku. Libora, Maťo, priatelia na ukážku. Vzadu v rohu je posledná lavica, kamarátky od detstva Erika a Patricia. Nezabudnutelný smiech a krása, toto naše myšky dneska hlásia. Každá trochu iná, predsa sú jedno, pri nich aj tme je vidieť svetlo. Sedmú mastia pod schodami každý deň, tipujem, že do školy sa tešia na to len. Víťazia nad všetkými, to sú ich zvyky, o kom vlastne hovorím? Predsa Niky. Potom ako odišla Lucia, začala sa nová revolúcia. Marek a Domča sú najchytrejšou dvojcov, tandem, ktorý nerozdelí ani hodmincov. Občas mu zle rozumieť, ale vždy je pri nás. Dostať gól od polky, Denis Vedca, prihlas. Na jeho prilety z bioli si každý pamätá. To nejde s tým len tak zameta. Keď sa povie banán a tvaroch, nemusí sa pozrieť ani za roh. Maťo ich má v škole každý deň, bez nich si neviem predstaviť žiaden deň. A potom som tu ešte ja, väčšina ma volá predseda. Ja som zo všetkého niečo a z niečoho všetko, verím, že po strednej dáme stredko a preto dvihni ruky do vzduchu a mávaj, mávaj, neprestávaj, dávaj, nevysedávaj, stávaj. Veď vieš, že štvrtá C žije, povedz žije, čo ti šije, on nás nikto nepije. Naša trieda predsa nikdy nespí, ak nejdeš s nami, tak radšej uhni z cesty. Strena sa nám už rýchlo kráti, verme, že ďalej sa nikto nestratí. Čo sa nám tu stalo, nám nikto nezoberie a zlým smerom sa nikto nevyberie. Spomienky tie nám navždy zostanú, že sa vám opäť do mysle dostanú. Sranda akcie, to všetko bolo aj bude, ale čo sa stalo, tu z nás nikto nezabudne. Najviac ma mrzí, čo je s našou triednou, v našej triede osobnosti poprednou. Dúfajme, že sa tu v tento večer objaví a usmeví na všetkých rozžiari. Zaslúži si to za tie roky s nami, niektorí ju neraz oslovili mami.